obdobě od troch kráľov do Popolcovej stredy, to sú fašiangy alebo aj plesová sezóna. Konajú sa vtedy karnevaly, ľudové fašiangové zábavy a spoločenské plesy. Túto najveselšiu časť roka strieda potom 40-dňový pôst pred Veľkou nocou. Priznám sa, že okrem detských maškarných plesov si nepamätám, že by sa niekedy pred 50 rokmi v Žarnovici robili fašiangové zábavy s pochovávaním basy pravidelne a už vôbec nie plesy. Prvou lastovičkou v tomto smere boli drevárske plesy na Preglejke v 70. rokoch. Rozmach oslavovania fašiangov a organizovania plesov priniesli posledné 10 ročia. Dnes sa vrátime do roku 1996 na obecný ples v Hodruši Hámroch. A my sme sa stretli na plese, ktorý toho roku prvýkrát poriadá obecný úrad Hodruša Hámroch. Aby sme zvýraznili slávnostnosť tejto chvíle, pozvali sme na otvorenie plesu profesionálnych tanečníkov spoločenského tanca zo Žiaru nad Hronom. Pripravená je aj veľmi hodnotná tombola, ktorú nám venovali jednotlivé podnikateľské firmy v obci. Do tanca, ako vždy na plese, nám bude hrať pán Anton Král. Plesová sezóna je v plnom prúde a ja som veľmi rád, že neobyšla i našu dolinu. Vážení priatelia, som veľmi rád, že v takomto počte sme sa stretli v tejto sále. Dovoľte mi, aby som v mene obecného úradu vám poželal príjemné posedenie, príjemnú náladu, aby ste z tohto posedenia, z tohto plesu mali spomienku, z ktorej budete čerpať do toho budúceho, ktorý dúfam, takisto obec usporiadať. Plesová sezóna v roku 1996 neobyšla ani Hodružskú dolinu. Obecný ples sa konal v kultúrnom dome v Hodruši a hlavným hostiteľom bol starosta Jaromír Škarba. Do tanca hrala hudobná skupina Antona Kráľa, moderovala Daniela Halajová. Hlavnými bodmi programu, okrem voľnej zábavy, bolo vystúpenie tanečníkov zo Žiaru nad Hronom a viac ako bohatá tombola, do ktorej prispeli miestni podnikatelia, firmy a obec. Obecné plesy sa v Hodruši Hámroch konajú aj v súčasnosti. Thank you.
Prosím, odostaň.
komukoľvek, kedykoľvek, môžete sa mať prihlásiť.